Takto vyzerá môj druhý deň na americkej univerzite. Čaute kamoši, moje meno je Adam, mám 19 rokov a odišiel som zo Slovenska študovať a hrať futbal na univerzitu v Amerike. Ráno som začal produktívne, odcvičil som si vrch tela v posilke, po posilke som si urobil raňajky, ktoré som zabudol natočiť, tak sa na budúce. Neskôr som išiel na návštevu ku chalanovi z Indie, neskutočný frajer, hneď mi ponúkol indické sladkosti. Potom som sa išiel naobedovať a taký fun fact, na škole zatiaľ nie je veľa ľudí, prevažne sú to len športovci. Walmart nesmel chýbať a ľudia, ja som takmer nič z tohto nekupoval, pretože ja sa sťahujem až zajtra na izbu so spoluhráčom z Norska. Za 2 dní nám začínajú oficiálne tréningy, ale s chalanmi, ktorí už sú na kampuse, sme si išli večer ľahko zatrénovať. Na večer ma chalani zobrali na celkom populárny Illinois State Fair, čo bola celkom sranda. Zažil som takú klasickú americkú atmosféru a mal som možnosť sa lepšie spoznať s chalanmi. Joe ukázal, prečo nehrá basketbal, ale taká zaujímavosť je, že jeho detko pochádzal zo Slovenska, čo nás hneď zblížilo. Každopádne, ak ťa zaujíma život futbalistu na americkej univerzite, daj follow, aby ti neušli ďalšie videá.